Ahojte, to je Toxi a ja som nový videjko. Tešte sa. Wow, píšte slnko. Tak by trošku zahuj. A ja som nový videjko. Do lesa pôjdeme. Do lesa, po skomovačku, čo to znamená? Ale to pôjdeme do lesa. A tam budeme lesen, kámo. Ideme na to. Takže dajte lajky, odber, komentár hneď. A Instagram budete mať tu a Instagram a dajte nám follow a server, takže ideme do lesa. Po skomovačku. Ideme. Snažíme sa dať do lesa takých tlaky vecí, ľudia, tlak, musíte ideme. My ideme do lesa a musíme čakať, že ideme na to, že sme tu ľudia postavili a pôjdeme do našho lesa, čo tam je. Pôjdeme, čo tu je, takže treba odmotať všetko a to sa odmotáme, zabrade cestu a ideme do lesa sa vrátiť, takže ideme na to. Čo je pale a teraz ako pôjdem, keď tu je veľká trava, treba ísť hore a tam musí byť. Takže ideme hore na ten spôsob a ideme sa niekde tu, takže počkajte trošku. Znak, neviem čo tu znamená, ale tu taký cesta, keď som bol malý, kde to bol so mnou hore a sme trhali také listy a sme zjedli a tak cestná, chápete? Aj cesta. Tak cesta, kamo. Keď sa cez stromy sú, no to ideme hore, hej. Sme v lese, pozrite sú. Sme tu v lese. Sme dole. Môžem sa hore tomu pozrieť, čo tu je znamená, necháme tomu. Ale ľudia, toto videjko nebudeme strihať, lebo to ani treba ani, lebo to je jak skúmačka sa ani strihať videa. Teraz sme hore na poličke. Musím dať pozor, že by tu niečo nebolo. Zašidelné. Ľudia, ze stromík. Dobre, drží. Tam vodočenie nedá. Ale nebrujem, hele. Ale pôjdeme hore sa prejsť. A budeme hore si veci. Jak tu sú? Parkour. Tak, sme tu, v akým mieste tu sme. Sme prešli už aký stromík. A ja som sa dýchania už nebudem. Ľudia, dajte veľký odber. Škába má veľká sila. A ja som ešte teraz. Ľudia, nebudem. Pozri inde, lebo už som dobehal a som už nebudem. Pobehám veci. A ľudia, pozri, som našiel tu. A hej, že to vyzerá jak malička, ale to nie je malička. Alebo keď dajte do komentára, čo to je. Ideme ďalej. Ináč som tu nikoho nevidel, ale ideme sa súskupovať, ale sa bojím. Ale ináč ľudia, birujem. Ľudia, ináč tu nemáte, to strach je. A ináč to bude zle. Lebo sa v lese to nie je dobré. A počkaj, ešte. Ale jak to bolo, ale tohto žral strom, hele. Tu. Ale ináč tu nie je nič také podobné. Ináč som proste debilka. Robím, ale ľudia, ináč pohoda, krása. Sa to môžeš pozrieť. Tu máme leze. Na tento strany sa pozrieť, čo tu je. Ináč pozor, by tu nič nebolo, také medveď alebo slnky. Ja slnky nebudem, po slnky nerozumiem nič. Lebo to... No vypnul som v lese a že by niečo nebolo, lebo tu... Aký búk. Dobre, ale mal som ešte pozrieť ďaleko. Keby sme neboli fajn. Ideme ešte trošku ďalej. Keby sme niečo nekúpili pri sebe. Mali. Tu je pohoda. No, sme tu. Ľudia, sme nejak vyšli z toho. Tam sme boli ináč. Ale ináč pohoda, tu nie je nič, chápte. Nič. No hele. Ideme sa povedať, že tam. Čo tam je, ináč. A keď nič, tak ukončím video a... Nie je také veľké video. Malé to video.
Ináč sa budem trošku pozrieť dole, lebo tam inak dole je cesta. Pomaly, pomaly. Pomaly. No. Tu tam pes Halka, ale ľudia, tu nie je nič a musíš ísť na tú stranu. Čo tam môže byť? Ty kokos, tu musíš teda behať. Jak tam tu sa behaš. Ľudia, ale to je výborné. Ťažké musíme začať preč, lebo tu nie je nič, ale sme si niečo žili, takže ľudia, po cesti si prišli sme si nakončili. A tak prejdem. Ináč, ak prejdeme, musíme ísť do tej strany a prejdem, hej. Ináč minútu vysielam na živo, či vás si natočím. Beháme. A nejaké strany sa vám dostať teraz. Chyba aj cez cestu. A cez cestu domov už. No. Sme tak prešli. Ale tu si veľa pochývať, tak musím ísť dookola, tu budú zase auta veľa. Ináč tak som prešiel a som vonka. Jupi, som vonka. Ľudia sú vonka, ale tu sme spínali. Trošku by to boli. Ináč by sme išli po ceste a dole. Som vám píšem video. Poďte domov. Chcete by páčiť, že lajky, odber a majte sa pekný video. Čus. Píšte, že budem video a nazdar, čau.